Ja si jednoducho nemôžem dovoliť nechať túto veľkú politickú stranu rozbíjať zo strany tretieho sektora, ktorý je financovaný zo zahraničia a pánom prezidentom. A k tomu ešte médiami. Opozíciu neberiem vážne, lebo tá v podstate nerobí nič. Ak som predsedom strany, tak nemôžem sedieť v Bratislave a preto ma budete stretávať v regiónoch veľmi, veľmi často. Vždy, keď to bude možné, sadnem do auta aj s generálnym manažerom a pôjdeme medzi ľudí. Toto je moja povinnosť, takže za nič sa mi necnie. Ja som 10 rokov túto prácu robil. Ak máte akú takú predtuchu, čo to vlastne znamená byť premiérom, tak 10 rokov by ste určite považovali za dostatočné množstvo času. Dodám ešte to, že chcel som a vytvorili sme tandem spoločne s predsedom vlády. Predseda vlády Pellegrini je človek, ktorý ako predstaviteľ exekutívy má obrovské množstvo exekutívnych víziev pred sebou, tým sa má venovať. Ale ja som predovšetkým politik, som predseda politickej strany, ktorá chce vyhrať voľby, takže je mojou povinnosťou chodiť medzi ľudí a pýtať sa. A rovnako, ako som povedal, chceme vytvoriť akýsi filter pre vládnu legislatívu, aby bola ešte lepšia. Aby, ak príde nejaký návrh vládneho zákona do parlamentu, aby nebol automaticky schválený, ale jednoducho, aby bola možnosť v prípade vylepšenia takéhoto návrhu zákona pracovať s ministrom a ponúknuť mu nejaké legislatívne vylepšenie takéhoto zákona. Utorka začína schôdza Národnej rady, ktorá bude trvať pomerne dlho. Asi ste boli informovaní o rozhodnutí poslaneckého grémia, že sa bude rokovať dlhšie, že budú kratšie prestávky, pretože na programe Národnej rady je obrovský počet bodov, ktoré bude treba prerokovať. A myslím si, že asi tu nie je záujem, aby sa schôdza naťahovala až do nejakých neskorých letných týždňov. Preto budem trošku v tomto duchu limitovaný, ale vždy existujú pondelky a piatky, keď budem môcť, alebo možno aj večer, keď skončí Národná rada, niekde v blízkosti Bratislavy absolvovať konkrétne stretnutia. Ja som toto vždy robil, tak nech vás to neprekvapuje. Ja si myslím, že pokiaľ ide o moju angažovanosť v regiónoch a stretávanie sa s ľuďmi a so študentmi, bolo to veľmi milé stretnutie dnes so študentmi, myslím, že ste tam nakoniec aj boli. Toto je gro mojej práce a ja budem si túto prácu vykonávať, pokiaľ budem mať záujem túto prácu vykonávať. My nemôžeme nikomu brániť z tých ľudí, aby si niečo nahrali alebo niečo pustili, ale ja to práve chcem. Ja chcem, aby ľudia, ktorí chodia na tieto stretnutia, šírili to, v čo sami oni veria. Pretože znovu, my ani nemusíme niektoré veci hovoriť. Keby ste počuli diskusné príspevky tých ľudí, tak si poviete, že pre Boha tá Bratislava to je úplne iný svet. My chceme hovoriť náš príbeh. Ja si myslím, že tu bol jasný pokus po veľmi nešťastnej udalosti o destabilizáciu štátu aj zvonka. Mrzí ma, že sa na tomto zúčastnili mnohé médiá a pán prezident. A naša povinnosť je o týchto otázkach hovoriť. Ľudia sa nás veľa pýtajú na daňové a volebné podvody pána prezidenta. My opakujeme to, čo píšete vy v médiách. To je tak šokujúce, že ľudia sú jednoducho šokovaní a pýtajú sa, že čo pre Boha prezident ešte robí v úrade po takomto škandále, ktorý sa momentálne okolo neho prejavil. Takže musíme s ľuďmi politicky normálne pracovať. To je naša práca a ja chcem politicky pracovať.